Ja len dúfam, že tie hviezdy budú tak priaznivo naklonené, že bude čo najviac môcť chlapcov prísť a vytvoriť teda silný tím, aby Slovensko malo šancu bojovať o medaile. Náš predpoklad alebo náš zámysel je taký, aby sme predali tých 340,000 lístkov, to, čo sme proklamovali. Veríme, že sa nám to podarí. Viac nemôžeme, pretože tie haly sú disponované tak, ako sú. Keď sa nám toto číslo podarí dosiahnuť, tak budeme veľmi spokojní.